Alexandra chce pre svojho syna to najlepšie. Saša ho jednoducho hucká proti mne, nadáva na mňa pred ním. Preto odmieta striedavú starostlivosť. Zrazu s ním chce byť. Saša vždy žiarlila na mladé a pekné baby. Mali ju z duše nenávidí. Filipko ju má rád. To je tak hlúpa, povrchná osoba. Ty máš jediný problém, že si sama a nikto ťa nechce. Čo by robil s tebou na dovolenke? Vy sa tam venujete tým vašim erotickým dobrodružstvám. Nájdi si chlapa konečne. Berem ho už ako svojho. Ty meno Filipka neber do úst. Súdna sieň. Dnes o 17:55 na Wow.